Takže pri mikrofóne ďalšia z pretekárok z Bikini Fitness. Ja poprosím, predstav sa nám. Volám sa Aniko Depešová, pochádzam z Nitry a mám 20 rokov. Je to tvoja ktorá súťaž poradí táto Mozolany Classic 3? Je to moja druhá súťaž. Bola si pred týždňom v Nitre? Áno, vyhrala som štvrté miesto, teda umiestnila som sa na štvrtom mieste. Spokojná, nespokojná? Veľmi, nadmieru spokojná. Fakt, lebo štvrté miesto je také nevďačné, to je zemiakovia. Keď som súťažil, vždycky som bol sklamaný z toho štvrtého miesta, takže ty si spokojná. Na to, že to bola moja prvá súťaž a štvrté miesto, to je paráda. Sme na Mozolany Classic 3, vieme už, či si postupila alebo nepostupila? Nepostupila som. Takže teraz sklamaná? Tak, možno trošička, ale nie. Môj čas ešte príde, nič sa nedieje, ideme ďalej. A ideme ďalej, uvidíme ťa najbližšie, kde asi v tej Revúce, ešte chceš to potiahnuť? Áno, presne, o 3 týždne Revúca. Čo chceš zmeniť do Revúcej, aby si bola v tom finále a možno aby si sa aj umyslila v tej trojke? Tak sú to 3 týždne, tam už toho moc asi nezmením, ale budem sa určite snažiť, spravím preto maximum. Tak, ako sa ti pripravovala na, vlastne na tú jarnú časť, na majstrovstvá Slovenska, na Mozolany, bolo to pre teba ťažké? Vlastne moja príprava začala v januári, začiatkom januára, čiže išla som pomaličkým tempom, neponáhľala som sa nikde, išlo to fajn, super. A športovala si aj, alebo niečo si robila ešte pred Bikini Fitness? Predtým som jazdila na koni, mala som vlastného konia a taktiež aj súťažila som v rýchlostných disciplínach vo westernovom jazdení, čiže len tomu som sa venovala, inak ako takto nejaký volejbal alebo niečo, nič. Dobre, a teraz mi vysvetli, ako sa dá dostať od koňov k Bikini Fitness. Ako? Totiž to, ja som mala taký cieľ, že po strednej škole som sa chcela prihlásiť k policajtom, tak, že troška si zlepším tú kondičku. Nejak som sa do toho viac zažrala a prišlo k tomu, že sa prihlásim takto na súťaž. Rozhodla si sa sama, alebo ťa niekto prihlásil, nejaký tréner, trenérka, niekto známy, priateľ, manžel? Uvažovala som nad tým a potom ma tak do toho troška tak doťukli. Máš nejakú trenérku alebo trenera? Trenérka Iveta Chrťanová. A vlastne, aké boli tie začiatky vašej spolupráce alebo aj tej prípravy? Bolo to pre teba ťažké, či ani nie? Nie, super, všetko fajn. Čo hovorila po súťaži v Nitre, bola ona tiež spokojná tak ako ty? Nadmieru, veľmi bola spokojná, šťastná bola. A aké sú ohlasy vlastne tvojho okolia, že si prešla od koní k Bikini Fitness a teraz ťa vidia podľa mňa v úplne inej pozícii, vidia ťa v bikinách, vypracovaná postava, je to asi úplne diametrálne odlišné, ako ťa vnímali doteraz? Tak oni registrovali, že si cvičím, stále viac a viac, častejšie som cvičila a potom, čiže ani sa neprekvapili, že som sa dala na takéto niečo. Bola to veľká zmena po fyzickej stránke, keď si začala cvičením a dajme tomu k dnešnému dňu? Veľmi, veľmi veľká. Vieme to aj nejak v kilách vyjadriť? Tých 15 kilov. Tak to máš pravdu, že to bola. Predpokladám, že si aj ty sama so sebou spokojná, že k tejto zmene došlo. Určite teraz sa cítim lepšie. A čo plánuješ vlastne ešte zmeniť na sebe, čo by si chcela vylepšiť, aby na tých súťažiach to bolo lepšie? Neviem, zádok, boky, ramena, dievčata stále si niečo na sebe nájdu? Jednoznačne zádok. Určite. Inak ostatné, ako určite vždy je čo vylepšovať, ale v prvom rade teraz do jesene sa chcem zamerať najviac na ten zadok. Čiže plánuješ ešte aj na jeseň súťažiť? Určite, pokračujem ďalej. Čiže v lete, dieta, žiadne grilováčky, nič? Občas, raz za týždeň. A vlastne ako ty sa vysporiadávaš s prezentáciou, vlastne v bikini je taká špecifická, trošku je to asi iné, ako si to mala pri tých koníkoch? Áno. Nemám s tým problém. Na začiatku boli také rozpolúplné názory, že ak sa dievčatá prezentujú a tak ďalej, ale myslím, že dnes je to štandard a každý to vníma trošku inač. Tak napríklad po tej Nitre som mala také, jak by som to povedala, mierne negatívne ohlasy, čo mi aj potom povedali, že v čom to bolo zle, čiže teraz som to o týždeň som sa to snažila vylepšiť a hovorili mi, že to bolo lepšie. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, aby sa ti dobre cvičilo, aby sa ti dobre súťažilo a aby si dosiahla tie ciele, ktoré chceš. Ďakujem veľmi pekne aj ja. A ďakujem.